Po dvoch rokoch od začiatku pandémie sa mohli aj v Holíči naplno a bez obmedzení rozbiehnúť kultúrno-spoločenské podujatia. Prvou väčšou a novou akciou, ktorá sa v sobotu 14. mája uskutočnila v areáli Holíckeho zámku, boli Vivár Kastl jarné dni. Organizátori si pripravili bohatý pestrý program a viacero zón, aby potešili všetkých návštevníkov. V úvode podujatia odovzdal primátor Zdenko Čampal symbolický kľúč pracovníkom a študentkám Turisticko-informačného centra a oficiálne tak bola otvorená tohtoročná letná turistická sezóna. Takže milá Katka a ctený profesionálny študentský tým, odovzdávam týmto kľúč od mesta, ale hlavne od našeho prirodzeného turistického centra, našeho Holíckeho zámku, a týmto kľúčom dnes otvárame turistickú sezónu 2022. Dnes sme naplánovali tento deň úplne perfektne, lebo nám vyšlo počasie. Je tu vynikajúca atmosféra, dobrá nálada a aj tá skladba toho programu, myslím si, že privítá tých ľudí. Želám, aby tento dnešný deň bol príjemným spestrením nielen pre Holíčanov, ale všetkých aj cestovných, ktorí navštívia toto podujatie, a že tá turistická sezóna v roku 2022 bude už bez tých opatrení, ktorých sme si za tých 24 mesiacov užili dosť, a že bude naozaj úspešná. Na pódiu sa predstavili aj členovia folklórneho súboru Valša, ktorí prítomným divákom ukázali, ako to v dávnych dobách vyzeralo na holíckej svadbe počas ščepčenia nevesty. Toto už je posledný krát, dobre? Pýtam sa ťa, nechá si z hlavy radšej vienek sňat alebo hlavu sťat? Hlavu sťat! Rozmýšľam. Vienok sňat, tak, počuli sme všetci? Tak. A máte smolu. Pred našima je chodníček. Pred našima je chodníček. Po nem sa točí, má černé oči, čo hájíček. Po nem sa točí, má černé oči, čo stále málo. No ja vidím, že tam ešte niečo máš, hoď to tam. No super, tak je to na obidve čižmy a polovička kroja. Dobre, máš ešte niečo? No, dobre, tak ho tam hoď. Ukáž ho ale všetkým, co máš, aby vedeli, že tam háče vajíčko. Tak. A dost. Ženich vhodil najvyšší menu a tým si vykúpil svoju ženu. Vajce je symbolem nového života a súdržnosti. Oteraz jeden bez druhého nejste nic. Spolu dokážete velice mnoho. Podujatie opäť poctila svojou návštevou aj známa speváčka a herečka Giska Oňová. Ani horúce počasie nezastavilo túto vždy dobre naladenú dámu a v uvoľnenej atmosfére zaspievala počas koncertu jej populárne hity.
Ja už som aj čakala, že kto vie, či aj tento rok sa ozvú z Holiča, že či ma tu budú chcieť. No ale vyzerá to tak, že asi áno. Ešte totiž to strašne veľa rovisníkov mojich žije, ktorí majú radi tie staré pesničky. Ale čo zistujem v poslednom čase, že nielenže moji rovesníci, ale aj mladšia generácia si rada zaspieva tie pesničky veselé, akože repeťacké. Za tvoje starosti, za tvoje vrásky, za lásku obetavú. Vyčariť chcem úsmevou pár na tvoju krásnu tvár. Znie, palčík už znie, sníme spomínanie. Na teba, mamička, na domov náš šťastný. Milujem aj Záhorie, pretože voľakedy dlhé roky som spievala so Stupaviankou a tým pádom som aj sa chcela naučiť záhoracky. No žiaľ Bohu, nie je to celkom bezchybné, ale mám rada týchto ľudí, sú srdeční a vôbec toto prostredie je fantastické na takéto stretávky. A na ľudí vidím, že chýbalo im už takéto stretnutie. Giska je známa televíznym divákom aj z relácií o varení, ani v Holíči nenechala nič na náhodu. Okrem koncertu uvarila spoločne so šéfkuchárom Petrom Vargom Fazilovicu a s niektorými fanúšikmi sa vyfotila či rozdala autogramy. Jo, tak varenie to je moja druhá vášeň. Prvá vášeň je samozrejme spievanie a moja rodina, ale druhá vášeň je varenie. Od mojich 12 rokov som bola schopná pripraviť kompletné menučko vďaka mojej babičke, ktorá ma k tomu priviedla a ostalo mi to ako taká moja veľká záľuba. Najkrajšia hviezdička celého nebička je tvoja mamička, čo ti Boh dal. Až ti tá hviezdička zmizne raz nebička, potom do srdiečka pôjde ti žiaľ. Okrem kultúrneho programu, ktorý prebiehal na hlavnom pódiu, mohli návštevníci zavítať do rôznych zón. K dispozícii bola výstava záhradnej techniky spojená s krátkymi prednáškami o modernom záhradkárstve. Pre tých mladších a menších boli pripravené atrakcie a najmä detská kulinárska zóna, kde si mohli zadarmo vyskúšať pečenie pice. Areály zámku nechýbali ani desiatky stánkov s pestrým sortimentom. Kúpiť ste si mohli sadenice, kvety, kvetináče, remeselný tovar, ale aj gastro špeciality či nápoje. Novinkou bol napríklad valašský trnkový guláš. Okrem toho do Holíča zavítala aj štvorica pánskych kaderníkov, barberov na barbershow, ktorí súťažili o cenu primátora mesta. O ďalšie hudobné spestrenie sa postarala aj folková skupina Vinohrad, či kapela Duo Imagine. No je to veľmi pekná akcia a dá sa povedať, bodaj by to takto pokračovalo stále. Vyšlo počasie aj, takže je to nádhera, dá sa povedať. Skupin stánkov je tu plno, takže na jedničku. No a mne sa tu páči všetko. Po dlhej dobe sme konečne vyrazili po tých dvoch rokoch toho covidu a páči sa mi tu. Aj stánky, aj vystúpenie je celkom pekné. Vydarená akcia. Aj počasie nám praje, takže dobre. Vy máte vždy krásne akcie, čo my chodíme sem zo Skalice, tak vždy sú veľmi pekné. Či je to už pripravené, alebo celkové títo vystupujúci, je to veľmi pekné. Úžasné je to, nedá sa to ani ohodnotiť, tak bych povedal. Veľmi sa mi páči táto akcia, je pre mesto určite prínosom. Super, výborné, naozaj pekné. Najviac sa mi páči tady, že sú to aj trhy, no. Veľmi sa mi páči, som tu prvýkrát a môžem odporučiť na budúci rok, takže super. Že ľúbi sa nám tu guláš, je výborný. A kaštiel? Kaštiel, pekné prostredie, výborná akcia. Tak veľmi krásne prostredie, pekné počasie, výborná akcia. Vydarená akcia, aj počasie vyšlo, aj kultúrny program je úžasný, takže naozaj veľmi pekná akcia.
A sme radi, že sme sem prišli, lebo sme z Bratislavy a urobili sme si taký výlet. Ja som zdal ako predjedlo guláš, či langoš, so smotanou a so syrom. No a teraz skúšam hovädzí guláš a vynikajúcim. A čo hovoríte na túto akciu? Ja som ani nevedel v podstate, do čoho idem, ale páči sa mi ľudová hudba. Vysoký počet návštevníkov je dôkazom, že vznik nového podujatia mal zmysel a že sa nielen týmto spôsobom naštartuje turistická sezóna, ale aj kultúrno-spoločenský život v meste. A jarné dni by mali mať svoje pokračovanie opäť o rok. Súčasťou jarných dní bol aj premiérový prvý ročník súťaže ovocných a obilných destilátov pod názvom Zámocký štamperlík, ktorý v spolupráci s mestom Holíč pripravil Slovenský rád rytierov destilátov. Odborná komisia hodnotila vyše 1000 vzoriek od slovenských či moravských pestovateľov, ktoré mohli návštevníci ochutnať v priestoroch kultúrno-osvetového centra. Celkovým víťazom súťaže sa stal Ľubomír Karafiát z Prostiehova s Duranziou. Destilátom sa venuje už 25 rokov a prezradil nám, ako treba vyrobiť správnu pálenku. Hlavne zrali ovce. Dobre to zaklidiť a aby to dobre kvasilo a pořádne to vykvasilo, ináč je to špatné. No. Ja osobne teda mám rád mierunku. No a tá není taký špatná, tá durancia, tak je, to, hlavne to je to modré ovoce. A teďka sme vyhrali aj v Radejovie, som to vyhral, to modré ovoce, miesto tej durancie taký. Cenu za najlepšiu slivovicu si odniesla pálenica od Drieníkov. Najlepšia jablčkovica bola z dielne domácich pestovateľov z Holíča z pálenice u Tatka. Členovia komisie odmenili cenou aj najlepší lihovar z Horných Túroviec, ktorý vlastne manželia Ladislav a Erika Rádiový. V kategórii pestovateľov získal cenu za najlepšiu slivovicu Pavol Medveď z Mijavy. Prvé miesto so svojou hruškovicou vyhral Jakub Hniezdil z Výškovíc. Najlepšiu višňovicu vypálila Mijavská pálenica. Najlepšia hroznovica patrila Pavlovi Chválovi z Osenca. Z ostatných destilátov bola ocenená Belovica Štefana Dulíka, Oskoruša Samuela Flašíka a Dulovica Ivety Drieníkovej. Z jablkového šampióna bola vyhlásená pezinská pálenica, ktorej cenu odvzdal člen strážstva valackých tradíc pán Ladislav Jelínek. Myslím si, že prekvapilo najmä množstvo vzoriek dodaných, lebo počítali sme, že bude nejakých 500-600, nakoniec ich je bez pár desiatok tisícka, takže prekvapenie veľké a najmä kvalita vzoriek určite. Ja keď môžem povedať, za mňa určite prekvapili destiláty dodané liehovármi. Lebo tie liehovary naozaj kedysi boli aj v tej obchodnej sieti trošku zatracované, najmä tými pestovateľmi. Ako áno, kvalita toho destilátu sa nedá porovnať, respektíve už dneska áno. Máte možnosť porovnať práve kvalitu dodaných destilátov týmito liehovármi a pestovateľmi a myslím, že sa to veľmi, veľmi približuje, takže to ma naozaj prekvapuje. V Pardemovskej ochutnávke ovocných destilátov vznikla aj tá holícka v priestoroch zámku. Organizátori veria, že aj ďalší ročník sa znova uskutoční na rovnakom mieste. Myslím, že začiatok sme položili pekný a predpokladám, keď nás budúci rok nevyženú, chceli by sme opäť.